Len si dám kávu a padám preč. Nerozprávaj, kam padáš? Motať sa po lese? Ukazovať sa policajtom? Čo? Včera som si ťa všimol. A čo je horšie? Aj Šaňo si ťa všimol. Vy ste boli na Starých Bukoch? A čo ste tam robili? Veď tam hliadka nikdy nechodí. Boli sme tam schválne. Ja som to vymyslel. Prečo? Boli sme asi na hríboch, nie? No kvôli tebe. Veď tady ale nikdy nechodíte, to je najdlhšia trasa. Tak to je gól. Ja sa vyhýbam tebe, ty mne a nakoniec za seba narazíme, no? Pekne. Asi nás to k sebe nejako podvedome ťahá. To nie je vôbec vtipné, Krišo. Uvedomuješ si, aké problémy mi spôsobuješ? Ale prosím ťa, veď sa nič nestalo, nie? To je výborné. Nakoniec si aj tak urobíš, čo chceš ty. Ale našťastie ma prevelili naspäť na hranicu. Takže od dnes ma nezaujíma, kde si a čo robíš. A vieš prečo? Pretože ja s pašerákmi nespolupracujem. Juj! Oci, oci! Šiltovka.